Už natáčam. Ja chápem. Dobre, tak čaute to dole a vítajte pri neviem akej debilnej hre sme sa to ocitli on Fireboy a Watergo epizóda 2 a môžeme ísť na to. Ty si tam nechytil ten kryštál, vráť sa preň. To je úplne jedno. To není jedno, vráť sa preň a dúfam, že nás dobre počujete obidvoch. Zvykol sa k tomu. Ale počujú, čo mi nie. Á, dobrý. Tak a ideme ďalej. Dobre. Haha, to čo je ropa? Neviem, ale asi... Kofola. Áno, však tá zabíja moc kofeínu. Čo by nie. Dám teraz Micho tam ešte, to zaujíma Miška. Vytlač ma hore. To som si nikdy... Potlač ma, ozaj. potlač ma. Haha, sorry na teba. Ne, no, pre mňa chujú. Vaj sa. A potom ty nevyhráš. A to máme na čas. Oj. Tak poď. No, veď preto. A ne. Bože môj. Chujú. Je to taká blbá hra, až to je dobrá hra. Keď sa nudíte, aspoň veľký. Áno. Červený môžeš zobrať iba to. Fajn. Hej. No tam bude prvý, jeden díl. Aha. No dobre, ďalší level. Čiže ten bude Jo. z Velmaj, alebo sme tam naraz. A Bčko. To Ideme ďalej. super, to sme už mali 4. Ideme sem. Ty vole. Čo je toto? Ja neviem. Páčka. No, super. Hej, čo robíš? Počkaj, kde to? Čakaj. Ne. Však toto to nastav. Dobre, tak. Však toto. Že ty si Dobre. Pave. Kúkaj, jak utekám. Tam. Počkaj, Dobre, mi už to ide. nemôžem. Dobre, Môžem. tak už sme to vyriešili. Ale Samozrejme, vyriešil som to ja. jasné. Dobre, Teraz, kade máme ísť? teraz skús pozbierať všetky kryštáliky, ktoré Počkaj. by si mal pozbierať. To viem aj bez teba. A tu máš modré, takže sem máš asi ty. No Tak poď super. sem. Počkaj. Čo je toto? Sice neviem, čo to má robiť, ale však okej. Čakaj, toto skúsim otočiť. Wow. Teraz to až to zeme mierí. No, že? Teraz skúsame tou páčkou. Ty si toto hre páčkou už pohol, čo? A áno, Ach, do riti. prístupnila som. Naspäť. Čakaj, jak sa to máme dostať asi? Nevím, a ja som tu. To. Skús Čakaj. tou páčkou pohnúť. Lebo ja už to ísť nemôžem. Aha, Skús tou áno, páčkou. už viem ako, už tam idem. No, ty vole, konečne. Konečne tvoj slepačný mozog pochopil, ako to máš. Áno. Aj ty si nevedel, ty si tam mal rovnú cestu, tak to preto. Ale určite. Dúfam, že nás je dobre počuť. Dúfam, že ne. A teraz toto. Či? Ne, na to ešte nemám. Toto, bočné. Tak To, to- áno, super. A teraz čo? Ja, toto je fajn. Toto je solárium. Super, díky. Čakaj, teraz musím... Teraz mi toto musíš dať. Hore. Jasné. A čakaj, kulička už sa kotula. No super, a teraz mi daj toto hore. Poď, Čakaj, už tam idem. Potrebujem gulu sem dostať. A už ju za mňa. ešte naháňa. Špíňa. Koule. No, pozor, uhni. Tam sa musí dostať z ďury. Aha. Dobre, dostať ma hore. No. Á. Môžeš ísť vláde. Chuj. Počkaj, ja sa tam dostanem. Tak, asi ne. Á. Dobre, čakaj. Nabok. Choď pre druhú gulu. No, jasné. Víš, ja som ťa šuj. No však prosím ťa. To je Ty vidieť. si dievča. Ale aj v skutočnosti. Čakaj. Ty si. Ne, to je dobré, teraz chod ty pod to. Áno, chápem. Mám ísť pod to. Tak, toto gule myslím. Iba jeden mňa. Čakaj. Uchylák jeden, fuj. Ako dole. Neplatí. Platí. Posílam tam.
No, tak, dobre. Kto to bude prvý, je pán. Tak ja som teda pani. No, mohol by som za tým nechváliť. Ty si gay. A máme Ačko. Super, to trvalo. Teraz toto druhé dole. Toto. Áno, presne tak. Čo je toto? Čo to je na to stojí? To už vím, čo je to za kolo. Aha, hej. Čo tam treba zhora ísť? Jak sme to vtedy začali? Tak ho tam ty. Na čo však? Držím ti toto tu. Aha, dobre, tak ja tam idem. To No, fialové. to potom. Aha, takže teraz chodí tam hore, aby som vedel, či to mám dobre nasmerované. Áno, určite. OK, Super. ideme smerovať. Pohni si. Trvá ti to k väčšinému srání. Dobre, Ešte? Super. teraz chodí do toho a zober ten kryštálík. Čakaj. Počkaj, ty. Musí niekto byť hore, takže chcem Aha. skúsiť dole. No, ja som dúfal, že ťa tam budem držať. Som. Machachacha. Toto ti strašne budú robiť. Áno, nerob. Uj, tak. Poď. Drž mi to tam. No, nebudeme to prevesiť. No poď. Ako tých tvojich mi teda. No, poď mi to otvoriť. Nejdem. Ty si chlapec a ja som dievča. No, chceš mi to? Nechcem ťa. Čakaj, čo je Ty to? Čo je to? Aha, To je čakaj, čo zbytočné. a teraz musím nasmerovať toto modré k tomu druhému. Áno. Sem, ukazujem prstom, vidíte tie veci? Ukazujem sem prstom. Takže teraz to nasmerovať hore. Kto tam spustí? Samozrejme, že ti to vrátim. Ujo. Počkaj. Tu otáčam. Á, super. Máme to. Jaj? Nemáme to. Rýchlo, to je na čas. Hahaha, ide. Kedy máme čas. Bože. Tuto máme hore. Jasne. Je na 50. Ja vidím. Máme všetky kryštáliky, mohli by sme dostať aj Ačko. Naplačím ťa. No dobré. Všetky máme. No a? No. Aha, fakt Ačko. Stačí vyzbierať všetky tie divné všade. Super, Ačko. Ideme sem. Poďme to najprv po krajoch. Ó, to je sranda. Aha, ďalšia táto kola. Aj na druhú stranu. No, ja som rýchlejší. Ale hovno. Naraz. Začal sme naraz. No, Toto bolo jaké ťažké. ty kokos. Ne, zakrát, nie, nebudý kryštál, to som musel Dievča zobrať. ťa predbehlo. Však áno. Dievča, Poďme to takto ono. sem. Z kraja. To celé obídeme. Takže teraz toto. Čo? Áno. Je tu voda. Čo je toto? Je voda. Čakaj. A áno, teraz musím túto gulu dať sem, aby sa išla sem. Zavádzaj mi tam s prstom. Aby to zavážilo. Aha, fajn. Super, už to tam ide. Hore, Tuto hore. gulu mám No, ísť. tak. Ó, super. Oj, počkať. Preč. Fajn. Tak čakaj, ja tu gulu preč. Á, vidíš to? Koule. A teraz čo s touto gulou? A teraz si mal čo s touto vedieť. gulou? To by si mal vedieť. Neviem. Tak poďme zatiaľ. Kde sa máme dostať? Však sem sa máme dostať. K tomuto zelenému. A to sme potrebovali túto gulu. My sme to spolu spravili. To sme potrebovali dve guly, túto len jednu a potom spustiť táto a šup sem, aby sme zostali sem. Kúkaj, jak sa šmíka. Víš to, takže ideme to oznova. Šmíkačky. Takže ide na to. Takže nechápem teraz, ako si to tým myslel, ale nevadí. Áno. Zase to pokazím. Ne, teraz nič, nič ne. A robím vláča. Ne. Ani sa nepokúšaj. Mm. Čakaj, sme to zle spravili. No, kto je teraz za debila, ha? Takže, teraz túto gulu, čo máš ty dole, daj sem. Á, jasné. Ale do prdele, sem potiším. Máš ju tam? Je tam, dal som tam tu. Tak, aby nepadla. Nepadl. Aha. Tak. Vypadá, neviem. Tak ju posun trošku do stredu. Mám. Tak, dobre. Pomalinko, počkaj. Nie, zastaň, poď. Už tam posielam. Tak. Dobre. No, vidím, tu bude možno aj moc. A teraz tam posielam to. Áno, ona padne. Rýchlo, paň, papa. No. Dobre, Vidíš, teraz mal tam, by som držať direktu. teraz tam posielam toto. Niečo skúsim. Tak ja posielam tam ďalšiu kulu, ktorá to závaží úplne. Tak. Tak, jo, Super. a teraz to posuň k tomu zelenému a ideme dole. Aha. Tak, jaj.
To čo je? Nepadol som do vody. sakra. Ježiši Kriste. Ale teraz vieme, ako to všetko myslíme. Čakaj, daj tam rýchlo tú gulu. Počkaj, Ježiš, na čo si to dal? Ja nevím. To bol reflex. Rýchlo tam posielam to do druhé. Tak na čo som ti sem mal dať tú gulu? Super. To vidí. Paráda. A teraz ty choď k tomuto kryštáliku. Ale ja vím ako. Ale to... Tak. Tak. No super, a teraz Čakaj, Miško. kto ho zebere, lebo keď to zeberieme, tak jak sa odtiaľ dostaneš? No, tak pre ňu nejdeme. Ten level ako nedomysleli. Možno, že áno, to sa dá sa aj dostať. A teraz sa nedá dostať sa nedá dostať, No, tak kašleme na to. ideme aj ďalej. A máme F-ko. No super. Že? Poďme. Takto obídem to celé, takže... Takže sme to ešte... Tak poďme teraz. To je toto. Áno, super, a teraz čo? A teraz je to zložité. Treba ty sa pustí toto. Počkaj, čo je to to? sa stále dostal. Tak. Choď tam. Pusti Hej. to. Aha. Choď hore. Čo robíš? Pusti túto pačku. No. Teraz sa potrebujeme dostať k tomuto. Však. Ja, no tú páčku, dobre. Už chápem. No tak to treba. Už chápem. Teraz čo? Áno, teraz sa ide dole. Super. Teraz. Ty špina. Toto som pustil a teraz čo? Počkaj, toto je bolo ako divné. Vydám toto. Aha, Musíš tam byť sám. Toto daj to sem. Nasmeruj to tam. Jasno. Dobre. Ešte. To stačí, hádam. Super. Teraz to zelené. Aha, ja som mal vody. Tak. Super. A teraz toto modré. Tak. Nemôžem tam ísť. Bum. A budeme mať Ačko. Super, a ja mám ísť... Aha, takto. Môžem ísť teda. Aha, už tak poď. Tak, a máme to. Som tu prvý. No, nezdalo sa také ťažké, ako sa to zdalo. To sa musíš na začiatku iba zorientovať. To je v pohode. No. Tak, aby nás bolo počuť všetky. Takže najprv toto. Tak nič. Najprv toto. Si povedal. No, teraz tu ako páčka posuniem ju. A Čo som to posunul robí? teraz fialové. Fajn, super. Dobre, fajn. Ja som bol na tyčke, videl si. No, teraz treba toto. Ja neviem. Treba sa tým otočiť. Aha, dobre, kde to je tá páčka k tomuto? Počkaj, to netuším. A nemáme tu ani ten strieborný kryštál. A tu vidím tú páčku. No super, kde je? Aha, to je ona. Hej, to je ona. Tak. Posun to. No, tak chod na špína. Máš to. A teraz toto. No, Koľko jak behám? dúfam, že som to správne spravil. Neviem. Čakaj, Nie. poď tak. Kúkaj, toto sklo má byť vlade na tejto druhej strane, čiže toto treba najprv dať sem a potom úplne doľava. Ale keďže je tam tamto sklo, tak nám to bude zavádzať, čiže môžeme ísť od znova. Posuníme, čakaj. Pravdepodobne. A teraz čo? No áno, toto musí dostať tam rád. Poďme radšej ďalší, to je ťažká vec. To je na nás až moc. Tak. Ojojojojoj. Super začiatok, fakt. No, pokročili sme. Áno. Jeee. A ja to môžem skočiť. Ja voda. Wow. To bude celý čas len toto. Nie. Pojdu. Však to je ľahké. Preskoč to. Zahasíš, čo je toto? Kofola. Áno, kofol. Skočil si do kofoly. Rozpustil. Takže som naskočil, vidíš. Chcel by som, aby si padol do tej vody. Krásna scéna. Padni raz do vody, čo to spraví. Skápem jak ty. Padni do tej vody. Ale a prečo ty svietíš? Ty si voda. Však voda to je úplne normálne, že voda svieti. Ja som ohník, to je normálne. Ježišmaria, zas tá kofola. Kofola zabíja. Tuto je to dokázané. Deti, nepíte kofol. Áno. To počul si? Nepí kofol. No to je trošku neskoro.
Pozor, kofola. Oj. Oh, to je veľa kofoly. Všade to. Kofola. Toto bolo. To si dám ešte raz. To je sranda. To dám ešte raz, to bolo. No, dobre, potom. Ale raz. Teraz keď dáme. Prvý level. Toto dáme. Áno, to zase. Super, teraz to bude fakt blbé. Teraz sa musí dostať tam, kde ja som a teraz ja som... A prečo sa ty nemôžeš dostať tam, kde som ja? Teraz si to pomotal. Ty si gentleman. Hej. Dámu, tak sa necháš sa. Toto. Beže slepá ulička. Toto skončíme a... Toto skončíme. No. Už je 37? No. Už by som mal dávať. Áno. Nešak. A čau. Čo to je? Lucky Gay tu skáče. No, tak preto som taký teplý. No. To je slepá. Ne. Vidím Justina Biebera. Aha, počkaj, ja som sa vyšiel za čo? Ja nevím. Ty sa musíš... Išiel som iba za teplom. Aha. Prečo si išiel za teplom? To ti tak priťahujem. Presne tak, tady som tam aj išiel. Šup hore. Šubo tam. A jak sa tam... Šubiu tam. A nechápem, jak môže mať hlavu väčšie než telo. A takú tlustú hlavu. Treba si pre teba. Už tam budeš. Čo je toto? Len tak nakúknem, čo to je. Ne, však to máme na čas. Ja viem. Preto držím. Ty si chuj. O tomto sa ešte porozprávame. Dobre, konec. Tak, ďakujem. Končíme. Ďakujem. Bčko ja. Podľa Bčko. Takže ďakujem, že ste pozreli túto časť Fireboy a Water Girl. Ďalšie už pravdepodobne nebudú. Možno, ak sa vám to bude páčiť. Ale ak ne, tak nevadí. A uvidíme sa na budúce pri ďalšom videu. Čaute. Čaute.